Čierne zástavy vlajú, štartová čiara tu stojí. Jediné power drift autíčka v celom kraji. Slovensko a Česko, Holandia, Luna Park v plnej hre. Červené Ferrari sa otáča o 360 hneď. Teraz niekde kamera natáča každý šmik, dym stúpa od kolies. Filip Loh z atrakcií mierí priamo do tvojich kresiel. Drift 306 a na gumy páli asfalt v tme. To je špeciálna jazda, akú inde nenájdeš, veru nie. Filip Lovec z atrakcií loví ten najostrejší záber, plyn na podlahe, volant na kase, to je môj smer. Otáčaj sa dokola, cítiš tú odstredivú silu. Tento autodrom ti odpáli hlavu v tejto chvíli. 3, 2, 1, štartujeme driftovú show. Zadok auta ustupuje s obrovskou silou a hrou. Žiadne obyčajné narážanie, tu sa jazdí bokom. Každý zákrut a šmik sledujem svojím objektívom a okom. Holandia Luna Park prináša unikát, čo nemá konkurenciu. A môj kanál vám prináša túto čistú akciu. Drift 306 se nedá, gumy pále asfalt v tme. To je špeciálna jazda, akú inde nenájdeš, veru nie. Filip Lovec z atrakcií loví ten najostrejší záber, plyn na podlahe, volant na kase, to je môj smer. Otáčaj sa dokola, cítiš tú odstredivú silu. Tento autodrom ti odpáli hlavu v tejto chvíli. Pozor na zákruty, homý plyn a točíme sa dokola. Jedinečné drift autíčka, včera SR. Poďme na to. Kamera vypína, dym sa rozplýva, ale video je na svete. Nezabudni dať odber, like a komentár pre Filipa Lovca, atrakcií Lovu Star. A vidíme sa pri ďalšej jazde. Čau. Silou a hrou. Žiadne obyčajné narážanie, tu sa jazdí bokom. Každý zákrut a šmik sledujem svojím objektívom a okom. Holandia Luna Park prináša unikát, čo nemá konkurenciu. A môj kanál